Sangalewa, anawam Zamina mina, waka waka, Zamina mina sangalewa, anawam Zamina mina. Jednoducho, dostal som novú prácu a som z nej veľmi natešený. A čo to vlastne je za prácu? Sťahovanie dobytov a zariadenie. Tak poďte sa pozrieť, ako mi to šlo v novej práci. Tak, konečne sme v novej práci. A tu je ten náš dom. Dom 1 je označený. OK. Tu máme veci, ktoré budeme do tohto domu musieť dať. A bude to zaujímavé. No dobre, najprv budeme musieť vyčistiť poriadne. Ježiš, co ty bordel, kamo. Musíme ich zabiť. Dobre, jeden mŕtvy. Nice. Chcem. Dobre, výborne. Ocel to máme. Teraz musíme spraviť... Asi by som odstranil tento starý nábytok. A... Tak, nice. Odstranenie starý nábytku. Ja tu mám rozdielne nástroje na odstranenie škôd. Toto je starý nábytok. Ten môžeme dať preč. Kladivko máme hotové. Teraz. Čo by sme mohli urobiť je asi to, že by sme mohli vyčistiť tieto pavučiny, lebo to je hnusné. Takže na to tu máme meč. Tyhle normálne tu listy padajú. Toto je dobre hnusný tam, ty kokos. Starí majiteľe sú ho očividne veľmi nezaujímavali. Preto sme to ale my, preto máme túto novú prácu, aby sme toto vyčistili. Nice. Ešte niekde pavučina? Vyzerá to tak, že už nikde není pavučina. Ale minimálne by som videl. Takže meč môžeme odložiť. Teraz si myslím, že aj toto môžeme odložiť. Toto je náš materiál. Ďalej si myslím, že môžeme si odstrániť tieto veci ako listy. Tak. Odstránime listy a taktiež aj liany týmto odstránime. Takže to... OK, máme to všetko. To sa mi jak dostal, veď som to odstraňoval. OK, to je zvláštne. Máme všetko. Teraz už určite nie, ešte toto. Ono sa to asi sa objavuje. OK, to budeme musieť potom vyčistiť nejako. No dobre, toto by sme mali. Toto môžeme odložiť, toto môžeme odložiť, toto môžeme odložiť. A ešte musíme spraviť pár vecí. Prvý našim krompáčikom vyčistiť túto korene stromu normálne. Fuj, to je normálne nechutné, jak to tu normálne nechali. Tu sú ešte veci. Pozerám, OK, fajn, bereme späť nožnice. A vyčistíme toto. Tak, nice, to je všetko, nie? Ako sa nemýlim. To mám všetko, dúfam, že na balkóne nič není, tak teda toto zničíme. Tak, a tým pádom by sme mali mať hotové také tie veľké špiny. Tak, výborne, na balkóne. Nič, dobre, na balkóne dúfam, nič není, Nie, na balkóne v pohode je to. A teraz už len to môžeme dať preč krumpáč, aj nožnice, aj toto. A teda musíme trošku utrieť tu prach, lebo je tu špinavé, ty kokos. Trošku to tu poutierame, prach trochu, boríte sa, koľko je tu prachu, ty kokos. Fuj, normálne tu prach všade, ty kokos. Povytierame tu prach, ok, výborne, nice. Toto tu povytierame. OK, môžeme ísť dole. Povytierame tu toto. Trošku to umieme, povytierame tu prach, takto krásne, šikovno. Tak, výborne, myslím, že by sme to mali mať. A teraz už ideme zariaďovať. To bude najdôležitejší čas, pretože my ideme zariaďovať. Náš shulker box s zariaďovanými vecami je tuto, pripravený. A ja si myslím, že by sme to nemuseli ničiť. A ja začal by som asi... Dobre, začneme posteľ. To si sem dám. Toto máme veci, ktoré musíme tam dať. Čiže ja som si tak poukladal. Ktoré veci musíme dať tam. OK, nice tieto veci. Toto potom nechám, toto dáme potom ešte. OK, začneme s týmto. Posteľ by som dal rozhodne sem. To máme jednu posteľ. Koberce takto dva sem. To vyzerá dobre. To vyzerá podľa mňa statočne dobre. Sem by som dal možno toto seno. Tento hejbil. Torčky. Chcel by som tu trošku svetla, ale máme tu aj tie lampy. Takže torčku by som dal jednu sem. Jednu sem. Nice, jednu sem. Máme ešte jednu torčku a to by som dal predchod. Pozrite. Túto torčku by som dal prosím pekne takto tu. Tak to vyzerá dobre. Teraz, čo by sme mohli ešte urobiť? Ja si myslím, že by sme sa mohli dať stôl. Toto je áno, toto je časť stolu. A stôl by sme mohli dať možno sem.
Mám nápad, toto je skvelý nápad, to by sme mohli urobiť, že? Takto. A takto. Sem toto. A druhú časť toho. Jo, to vyzerá dobre, toto musím povedať, že vyzerá dobre. Dobre, musíme sa zobrať ale ostatné veci, čo tu máme ešte teraz. Máme tu aj iný stôl, ok, nice. Takže nám tu dali iný stôl, nice, ale ten dáme asi hore. Ok, záclony tu máme. Tu by som dal sem. What? Nice, ok, funguje. Takto, super, toto by sme mali. Tuto nebudem to dávať, to by to bolo vidno cez to okienko. Dobre, a kde by sme ešte mohli dať záclony? Ja si myslím, že by sme mohli dať ešte sem, takto, tuto. Nice, máme tu záclony. Ok, to vyzerá dobre podľa mňa. To vyzerá really dobre. Stôl. Stôl by som dal osobne tento asi sem. A tieto dobre, lampu by som dal asi na ten stôl. Tak, to dá sa zažnúť. Nice, môžeme zažnúť lampu. Výborne, to je super, to je perfektné. Teraz ideme dolu. A túto poličku kam dáme? Túto poličku by som osobne dal sem. Tak to, máme ešte jednu poličku sem dať. Tak to potom by sme mohli dať sem. Alebo mám nápad. Toto vyťažíme. Tak, zoberieme si, dáme sem túto. Potom túto dáme toto. Nice. Takto. Ukáž. Výborne. A tým pádom si myslím, že máme hotovo. Žiadne iné veci už totiž nemáme tu, že? Výborne, takže uvidíte teraz náš výsledný dom.